Milí žiaci, dnes si zhrnieme lesný ekosystém, ktorému sme sa venovali dlhšie obdobie. Vieme, že lesný ekosystém sú to všetky organizmy, ktoré žijú v lese, teda rastliny, živočichy, huby, baktérie, lišajníky a patria tu ešte aj neživé faktory. Bez neživých faktorov je to lesné spoločenstvo. Organizmy, ktoré žijú v lesnom ekosystéme, sú od seba závislé. Jednak sú závislé potravovo a takisto sú závislé aj priestorovo. Teda je to potravová závislosť a priestorová závislosť. Teraz si trochu porozprávame o potravových vzťahoch medzi organizmami. Na základe potravových vzťahov rozlišujeme producenty, konzumenty a rozkladače, iným slovom povedané aj reducenty. Producenty sú zelené rastliny, ktoré, ako vyplýva aj z ich názvu, producenti produkujú, teda vyrábajú, čiže vedia vytvoriť pri fotosyntéze organické látky z anorganických. Ku producentom patria zelené rastliny jednak ihličnaté dreviny, napríklad tu máme borovicu, potom je tu papra, čiže to je bylina, ktorá je nekvitnúca, potom je tu listnatá drevina, dub a potom je tu kvitnúca bylina, napríklad prvosienka. Ďalšie producenty, teda ďalšie zelené rastliny, si ukážeme na prezentácii počas online hodiny. Druhou veľkou skupinou sú konzumenty. Tuto patria živočíchy. Ako vyplýva z názvu, konzumenty znamená, že konzumujú. Teda prijímajú organické látky ako potravu, lebo oni si ich nevedia sami vytvoriť. Nevedia si ich vytvoriť sami preto, lebo nevedia robiť fotosyntézu. Patria tu rôzne živočichy, napríklad rizostrovít, tuto je orol skalný a ďalšie živočichy si ukážeme na prezentácii. Tretiu skupinu tvoria rozkladače, iným slovom povedané aj reducenty. Tuto patria baktérie a huby. Sú to organizmy, ktoré rozkladajú, teda rozkladače rozkladajú, rozkladajú odumreté tela rastlín, takisto aj živočíchov a rozkladajú ich na anorganické látky a tieto anorganické látky potom slúžia ako potrava pre rastliny. Tak sa vlastne tento kolobeh uzatvára. Teraz, keďže nemám tu na obrázku žiadne huby ani baktérie, takže pozrite si na fotografiách niekoľko hub, snažte sa ich aj pomenovať, o niektorých sme sa aj učili. V ďalšej časti si povieme o vzťahoch podľa prospešnosti. Prvý vzťah je symbióza, dala som tu aj znamienko plus, teda kladný. Je to spolužitie, ktoré je navzájom výhodné. Symbiózu sme si spomínali, keď sme brali lišajníky. V takejto symbióze žije huba Ariasa. Pozrite si na obrázku lišajník. V takejto symbióze takisto žijú aj huby s niektorými drevinami. Napríklad masliak smrekovcový žije v symbióze so smrekovcom opadavým. Pozrite si masliak a smrekovec opadavý. A v takejto symbióze žijú aj ďalšie huby, napríklad kozák brezový a breza. Takže pozrite si teraz na fotografii kozáka a brezu. Ďalší vzťah je parazitizmus. Tento vzťah nie je prospešný pre oboch, ale iba pre jedného. Pre toho, pre ktorého je prospešný, nazýva sa parazit. Parazit ten žije na úkor hostiteľa. Takýmto parazitom je napríklad kliešť, ktorý parazituje na stavovcoch a parazituje aj na človeku. Pozrite si teraz na obrázku kliešťa na tričku a takisto si pozrite aj kliešťa pod mikroskopom.
Posledný vzťah je predácia. Je to taký vzťah, v ktorom predátori, teda lovci, lovia korisť. Veľmi dobre takéto vzťahy už poznáte a učili ste sa o nich nielen na ročníkoch 1-4, ale aj v materskej škole. Napríklad vlk je predátor, čiže lovec, tu máme vlka, a jeleň je korisťou vlka. Podobne je to aj vo vzťahu zajac a líška, čiže zajac je korisť a líška je lovec, alebo inak nazývaný aj predátor. Verím, že táto hodina sa vám páčila. Teším sa na stretnutie na budúce.